priatelia, my sme v druhom vstupe a po mojej pravej ruke je mladší brat Marek. Marek, ahoj. Ahoj, peknú nedeľu všetkým. Ako sa tešíš na dnešnú kávičku? Tak tešíme sa, že konečne sme spolu, takže môžeme natáčať kávičku. Sme v Čechách, CZ Tour 2024 pokračuje. Veľmi sa tešíme, že prišli diváci, máme pre koho hrať a spievať, takže som rád, že točíme. Marek, ako si prežil ty veľkonočné sviatky? Tak veľkonočné sviatky som prežil v kruhu rodiny. Každý si mal vlastne svoj program. Tým, že vlastne sme pripravujeme nové CDčko, točí sa nové CDčko, tak boli sme radi, že si môžeme trošku oddychnúť od muziky, od hudby. Takže prežil som ich v kľude, doma, v súkromí. Ty si tak načrtol to nové CDčko. Je pravda, že už máme nahraté viac menej celé to CDčko. Ako to hodnotíš? Aké vidíš tam piesne, ktoré si myslíš ty, že budú sa páčiť našim fanúšikom? Tak je tam z každého rožka troška, ako sa vraví. Sú tam ľudové piesne, sú tam naše autorské piesne, potom sú tam piesne, kde bola niekde použitá hudba alebo melódia a sme urobili svoj text, takže veľmi sa teším, sú tam veľmi pekné piesne, mne sa tam osobne páči takmer každá jedna pesnička, ale uvidíme, ako sa to bude páčiť našim divákom. Ďakujem pekne. Marek, ty máš taktiež aj na starosti Kolárovci CZ Tour a koncerty v Čechách. Na ktoré koncerty by si chcel špeciálne pozvať televíznych divákov? Tak je pravda, že táto kavička, keď sa bude vysielaná, tak už naše CZ Tour pomaly končí jarné, ale nič to nemení na tom, že pripravujeme ďalšie koncerty v máji, v lete máme aj v Čechách koncerty, ale čo je dôležité, už máme v predaji niektoré koncerty na podzim, čiže na jeseň 2024, na čo sa veľmi teším, lebo je tam znova veľká šnúra koncertov po Morave, aj po Čechách, takže naozaj máte sa na čo tešiť. Tak, ďakujem a nech sa páči, skús urobiť malú pozvánku do Východnej, do Detvy a taktiež budeme vlastne aj v Mikulove a v Karvine. Asi začneme túto, tak nech sa páči, dám ti mikrofón. Tak špeciálne by sme začali v Karvinej, to je 24.5.2024, v piatok. Bude to na amfiteátri v Karvinej a čo je dôležité, je tam nachystaný veľký kultúrny program, okrem Kolárovcov tam vystúpi aj Vlasta Mudríková, Kašubovci a Kolárovci. V predporedaji sú stupenky na topstupenky.sk a ďalší veľký amfiteáter letného kina v Mikulove, to bude 26.5.2024 v nedeľu a tam vystúpia Kašubovci o 16. a o 17. Kolárovci, takže taktiež stupenky sú v predpredaji na www.topstupenky.sk. Okrem toho sme si ešte pripravili veľký festival hudobný Kolárovci a ich hostia vo Východnej. Bude to 1.6.2024, začíname o 16.00. Máte sa na čo tešiť, bude tam moderátor a rozprávač Jožko Jožka, Vlastička Mudríková, Kašubovci a ľudová hudba Beťárky. A koncom júna, 23.6. vystúpime na amfiteátri v Detve. Takisto je nachystaný veľmi bohatý a pekný kultúrny program. Kolárovci, vystúpia Kašubovci a Beťárky. Samozrejme, všetko sa dočítate na stránke www.kolarovci.sk a www.topstupenky.sk. Tak, zvládol si tú pozvánku robiť veľmi dobre, Marek. Na ktoré koncerty sa ty veľmi tešíš? Tak ako bolo spomenuté, na tieto letné Karvina, Mikulov, takisto Východná Detva. Ja sa ešte teším aj na Mijavu, takisto tam budeme na amfiteátri. Máme rozpracovanú ešte Terchovú, Lučenec, Rimavská Sobota. Naozaj prejdeme cez to leto celé Slovensko. V septembri máme ešte aj Košice amfiteáter, takže naozaj je to veľmi bohatý kultúrny program. Okrem Kolárovcov sú tam pozvaní aj iní hostia, takže ak máte čas a vyplniť si po obedie, prežiť ho s príjemnou hudbou a zábavou, tak srdečne pozývame. Ale čo je dôležité, hlavne stretnutie Goráľov 16. a 17. augusta. Na to sa samozrejme veľmi teším. Krásne si to povedal. Marečku, čo by si chcel popriať televíznym divákom teraz v krásnej jari, keď naozaj tá príroda sa prebudza, slniečko je silnejšie a silnejšie, čo by si chcel im popriať? Tak hlavne veľa zdravia, šťastia, božského požehnania a treba ísť von, ako si povedal, slnečku svieti, tak trošku nabrať ten vitamín D, prejsť sa do prírody. Naozaj máme krásnu prírodu na Slovensku, takisto na Morave a v Čechách. Ja sa musím priznať, že včera sme boli v Blansku a veľmi sa nám páčila tá okolitá príroda, ten moravský krás, bolo to nádherné. Ako u nás doma pod Tatrami, naozaj kopce, hory, rieky, potoky, máme sa na čo tešiť, takže treba ísť von do prírody. Ďakujem pekne.
Marek, a poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať. Priatelia, sledujte Kávičku s Kolárovcami, vychutnajte si dobrý nápoj, ak máte radi kávu, dajte si kávu, ak máte radi nealko, tak nealko, ak máte radi vínko, tak 2 deci má blahodárny účinok a pri dobrej muzike je to naozaj veľmi, veľmi prospešné. Poďme na to.